Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu tréningu, som v časti začiatočník, v poslednej kapitole menom datum a aj v poslednom leveli. Takže v ďalšom dieli už prejdem do časti pokročili. Úlohou dnešnej lekcie bude vytvoriť funkciu, ktorá nám vráti čas. Nazvem ju daj čas. Bude prijímať nejaký datový objekt. A z tohto datového objektu si vyberie postupne hodiny, minúty, sekundy. Tak vytvorím si premennú hodiny. Na to použijem na ten datový objekt metódu daj hodiny. Potom získam aj minúty. Tu použijem metódu získaj minúty. A ešte potrebujem aj sekundy. Z datového objektu získam už známou metodou sekundy. No a potom to vrátim v tvare hodiny, minúty, sekundy. Len to bude oddelené dvojbodkou. Takže použijem spätný apostrof a tento prístup k premennej pomocou dolaru a množinovej zátvorky. Najskôr budem sem mať hodiny, potom budem mať dvojbodku a budú nasledovať sekundy. Minúty najskôr, hodiny, minúty, sekundy. Minúty, dvojbodka a sekundy na záver. Zavolám tú funkciu. Zavolám ju s nejakým datovým objektom. Zavolám ho s aktuálnym časom. Takže dám new date bez parametrov. Keď to spustím, tak mám 10.59.16. Momentálne je to v poriadku, ale keď čas pokročí, tak chcem, aby keď tu bude 1 minúta, 2 minúty, aby nepísalo, že 10.1, ako to bude o chvíľu písať, možno, že už to aj píše, ešte asi 30 sekúnd, ale chcem, aby to písalo 11.01 a tak ďalej. Aby keď niektorý z týchto troch údajov bude menší ako 10, aby sa tam pridala tá 0. Na to si vytvorím je 11 hodín pomocnú funkciu. Môžeme si to spustiť, lebo práve bolo 11 hodín. A toto nechcem. Ja chcem 11.00.08. To je môj cieľ. Takže vytvorím si pomocnú funkciu. Nazvem ju normalizuj. Príjme nejaký časový údaj. Buď ho vrátiť tak, ako ho táto funkcia prijala, ten údaj, alebo tam pridá na úvod 0. Tak zistíme, či ten časový údaj je menší ako 10. Ak bude, tak
vrátim nasledujúci reťazec. Opäť to, ten spätný apostrof, vrátim nulu a ten časový údaj. Inak, to je po tej dvojbodke, vrátim to, čo som prijal ako reťazec. Takže dolár, množinová zátvorka a časový údaj. Túto funkciu zavolám vždy, keď získam príslušný časový údaj. Takže dám normalizuj a dám to všetko ako argument. A ešte to isté urobím aj pre sekundy. A idem to vyskúšať. Nedefinované, nedefinované, nedefinované. Niekde tam musí byť chyba. Musím zistiť, kde. Normalizuj. Datový objekt s hodinami. Aha, lebo tu nemám žiadny return. Môžem to vyskúšať znovu. 11.02.49. Vidíme, že to pekne funguje. Pri 2 minútach nám tam pridalo 0. Skúsime si ešte ďalší čas. Funguje to aj pri sekundách. Hodiny si nevyskúšame. Ak by som nechcel meniť ten dátum, môže nám pridať aj vlastný reťazec, tedy by sme to mohli vyskúšať. Ale to sa mi nechce. Takže dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to. Majte sa.